Ahojte, tak jedno také rýchle, krátke video zo šatníka. Keďže som mama štyroch detí, tak je pre mňa veľmi ťažké sa odstrihnúť. Stále ťažšie a ťažšie. A deliť ten svoj svet na to, že žijem a že dakde odchádzam niečo natočiť, tak preto aj tie videá z auta alebo tak, že už sa mi proste nechce niekam ísť a dačo natočiť. A keď vám niečo chcem zdeliť, tak hľadám tej cesty, že ako. No, tak ja by som toto leto nazvala leto zázrakov alebo leto splnených prianí. Pretože veľa ľuďom v mojom okolí sa podarilo veľa vecí zhmotniť, niečo, na čom roky pracovali. Či už krásny vzťah, nové bývanie, svadba, pôrod, dieťatka, práca s mnou. Takže naozaj to ide krásne a som z toho veľmi šťastná. Ale chcela by som vlastne podotknúť, že sa tu deje taký jav, ktorý som si všimla. A to, že tá realita tej tretej cesty sa úplne tu zhmotňuje a paralelne je tu s nami tá realita, ktorú chceme žiť. A že jednoducho ten portál do toho žitia, ako to chceme, je naozaj vždy naša myšlienka alebo naše rozhodnutie, ako to chceme mať. To znamená, niečo sa vám udeje, začne vás boliť hlava, pohádate sa s mužom, dieťa začne populovať, niečo vám nevychádza. A vám už hlava spustí, že ako vždy to predtým dopadlo, že tá choroba, hádka alebo niečo trvalo 3 dní, alebo 3 týždne, alebo 3 mesiace, alebo že aké to bolo ťažké a neriešiteľné a peniaze na to na niečo neboli, tým pádom ste to nemohli mať a tak. No a neviem, či ste si všimli, ale keď sa hneď v tom momente nedáte nachytať a nejdete už do tých vzorcov, áno, tak toto je, bude to na hovno, ale hneď sa zastavíte a buď si poviete, že no dobre, tak takto to nechcem, tak ja to púšťam a dovolím si, aby to dneska bolo úplne inak, aby sa to vyriešilo hneď, rýchlo, krásne, najlepšie, alebo že si môžete aj povedať, áno, vďaka tomu to sa dovyplavovalo niečo, čo tam brzdilo a teraz sa môže otvoriť to, aby to už od tohto momentu úplne fungovalo. Alebo poprosíte zdroj, nech vám to nastaví do božského. No každopádne, keď sa zastavíte v momente, keď niečo vyzerá na hovno alebo sa kazí a neskočíte na to, niekedy stačí len na to neskočiť proste. Nie, nebude to tak, ako to bolo 100-krát. Proste teraz to bude, že super. Tak vás to okamžite stucne alebo vyťahom prehodí na tú novú realitu a zrazu zistíte, že žijete úžasný deň, všetko je fantastické a vy si poviete, pre Boha, však ráno som si myslela, že idem byť chorá. Bože, však s mužom sme otvorili takú vec, čo sme mysleli, že to sa ešte dneska ani nebudeme vedieť objať alebo pomilovať alebo proste smiať. Alebo že s deťmi niečo proste, hej, takže alebo veci v budovaní, v riešení, že boli proste nejaké neriešiteľné situácie. Takže naozaj teraz sú tie križovatky také, že takto to funguje, keď sa nerozhodnete pre staré, alebo respektíve, keď sa hneď rozhodnete pre nové. Tak som vám to rýchlo chcela nahrať, aby ste ešte stihli tento úžasný mega august, ktorý má úplne skvelú energiu. A keď vám na chvíľu zle, proste nechyťte sa do pasce. Že to má byť zle, ale má to byť. Ale môže práve, že sa tam máte zastaviť, preto je to zle, aby ste to hneď pretvorili na to, ako to chcete mať. A keď neviete ako, tak nech vám Boh ukáže ako tú tretiu cestu, tú najlepšiu.